Dobrý deň na úvod ešte jedného vysielania s vami a pre vás. Počas minulého týždňa mali sme tropické pálevy, ktoré nežičili tak ľuďom ako ani rastlinám. Je to jedna z tém, ktorým sa venujeme v tomto našom dnešnom vysielaní. No však v ňom sa dozviete aj ako ubehol letný tábor mladých vedcov na Slovensku. Na Slovensku pobudli aj spisovatelia zo Slovenska a zo Srbska. A v dnešnom vysielaní, ak zostanete s nami do konca, teda pozriete si aj náboženské vysielanie. Na úvod však pre toto 202. vysielanie s vami a pre vás, my sme sa opýtali práve vás, či a koľko nás pozeráte? Pozeráme, odkud by sme nepozerali. Každú nedeľu o hodine hľadíme, pondelok, kedy godi je to program, hľadíme. Viete, že sme mali už 200 vysielaní. Možno by ste niečo chceli povedať, čo sa vám páči alebo nepáči, čo by ste chceli? Páči sa mi všetko, čo dávate, čo robíte, aj tieto ženy, spolok, to, čo sa ukazuje, deti, čo tancovali, a ja chodím spievať isto so spolkom, ve vieže chodím, aj tak. Ale všetko je pekne, čo dávate. Ešte viac by ste mali sa angažovať a ešte viac dávať pazovu. Bolo by treba viac ukázať náš kroj, keď tancujú tieto aj deti, aj ženy, keď spievajú tieto spolku. Aj. Naozaj to veľmi nás interesuje a my to volíme. My volíme aj tú našu nošňu, volíme vidieť tie naše sukne, keď sa rozšíria naozaj. A nás pozeráte potom každú nedeľu, keď sa naobeduje? Pozerám, ešte aj večerom pozerám, lebo inekedy sa mi už aj driemať chce, ale dosť je pozdie inekedy, ale dobre. Ale chcem vidieť, tak potom hľadím, čo porobiť. Pozerám po ní to, čo. A pýtame sa vás, či sa vám niečo nepáči, či by ste voda čo chceli do vysielania? Viac informatív programu, rozumieš, čo sa deje, pazuje, čo, viac toho, všetko, ako, čo ten rájú len z vrcha. Pozeráme, aj sa nám páči veľmi. A čo sa vám tak najviac páči a či by ste voľa čo chceli, čo sme nevysielali, čo sme nerobili? Páči sa mi všetko, ale volila by, že by ste dávali, keď sa tie piesne aj tance, troška aj tí, čo teraz sa viac netancujú, tým obnoviť tie. Tak mamike vidia si vnuke, keď tancujú ani drom. Teraz sa nás ni tu, tajšie na studie a tak mamike troška vidia ich. Tak aby sme staršie nahrávky našli a vy pozeráte v nedeľu o 13. alebo keď? Utekam ku televízii, na všetko vidím aj pekne, pekne dávajú. Mimo, no. Že Pazová dáva to od hodiny do barnak niečo máme naše. Máš. Bych volila stvarno to, ja som aj myslela, že sa javím do starej Pazove, tak dať je troška aj tie staršie sninke, tak vám keď hľadia si vnuke. Všetko je OK, všetko baš veľmi mi sa mi páči a tak sa održiava to naše. Niektorí z najlepších pazovských žiakov pobudli minulý týždeň na zaujímavom vzdelávacom podujatí letnej škole mladých vedcov v Bratislave. Umožnila im to Národnostná rada Slovenskej národnostnej menšiny. Boli tam 3 základoškoláčky a 1 stredoškolák. A aj toho času sa na Slovensku, ale v Martine, nachádza skupinka detí zo základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka. Tých za ich usilovnosť a úspechy odmenila Matica Slovenská v Srbsku. O týždeň do Martina vycestuje ešte jedna skupina žiakov a my si teraz pozrieme, ako sa darilo našim mladým vedcom v Bratislave. Bez práce nie sú koláče, alebo komu sa nelení, tomu sa zelení, hovorí ľudové porekadlo. A že je tomu naozaj tak, to nám potvrdia aj pazovskí žiaci. 3 žiačky, ktoré v tomto školskom roku skončili základnú školu Hrdinu Janka Čmelíka a bývalý žiak tejto školy teraz, ktorý skončil 2. ročník ekonomickej školy v Starej Pazove. A oni vlastne boli odmenení za ich usilovnosť a úspechy, pobudli tak v Bratislave na letnej škole mladých vedcov. Michaela, ty si túto odmenu dostala za účasť na republikovej súťaži v slovenčine, tak? Áno. Ako bolo v Bratislave? Aká to bola letná škola? V Bratislave bolo pekne, boli sme tam 5 dní
A to bola škola mladých vedcov, čo znamená, že tam bola téma spoznávania prírody a naučili sme sa mnoho veci a bolo nám pekne. Prvýkrát si bola na takomto možno, na takejto letnej škole, alebo sa ti aj skôr dostávala odmena za účasť na súťažiach? Nie, toto mi je prvýkrát. Ty si obsadila ktoré miesto na súťaži? Tretie miesto. Tretie miesto na republikovej úrovni však. A Jana Romanová ju veľmi dobre poznáme ako dobrú recitátorku a práve za tie jej úspechy sa tiež jej dostala táto odmena Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny. Jana, aké ty máš dojmy z Bratislavy a z tejto letnej školy? Mne sa Bratislava veľmi páčila, to dokonca mi bolo prvýkrát ako letná škola. Už som bola v Bratislave ako odmenu, pred dvomi rokmi som získala takto za recitovanie. Táto letná škola asi bola iná od tých, keď ste skôr chodievali však? Áno, tá minulé bola ako v zime a táto bola letná škola. Aj táto, musím priznať, že sa mi táto viacej páčila. Čo ste tam všetko robili, o tom nám poviete. Anabelu tiež poznáme, ona veľmi pekne píše a veľmi dobre pozná aj gramatiku však, takže tiež bola dobrá na republikovej súťaži zo slovenčiny, tiež pobudla v Bratislave. S akými dojmami si sa vrátila? Mne sa tu veľmi páčilo, pretože mám rada prírodné vedy, takže toto mi bolo veľmi zaujímavé a nemala som problém sa to učiť. Bolo mi ako odmena, ktorá sa mi naozaj veľmi páčila. Ivan Kožík už aj v lani bol odmenený, keď obsadil prvé miesto, v tomto roku druhé na republikovej súťaži zo slovenčiny. Tento kemp, alebo táto letná škola bola iná, tak ako v lani, keď si pobudol, bolo zaujímavo. Bolo zaujímavejšie ako minulý rok. Minulý rok sme mali prednášky, čo sa týka slovenčiny a angličtiny, a teraz všetky prednášky boli na prírodovedeckej fakulte v Bratislave a každý deň sme mali inú sekciu z prírodovedeckej fakulty. Bola tam biológia, chémia, však geografia, čo ešte? Environmentálna tiež prednáška bola a geologická. Vy ste tam vlastne nie iba, že počúvali prednášky, ale ste aj možno nejaké výskumy robili? Áno, robili sme z chémie, aj robili sme z molekulárnej biológie. Čo ste sa naučili a koľko sú tebe tieto vedy blízke? Mne sa najviac páčili prednášky z geografie a z biológie. Z geografie sa mi trochu viac páčili, pretože sme mali tie zaujímavé prednášky z tej strany spoločenské geografie a tam nám rozprávali, aký je dnes problém mladých, že sa sťahujú do iných zemov a že nahávajú svojich rodičov ako v malých mestách a potom, že sa ten problém zväčšuje a aj tak, myslím, tie prednášky mi boli najzaujímavejšie. Jana, koľko tebe toto osožilo? Toto mi to znamenalo, pretože dosť veci som ani nevedela. A mne sa najviac páčili z biológie prednášky, aj z chémie, pretože som ešte nemala skúsenosť takú, lebo sme boli v labákoch a aj tam sme naozaj robili zaujímavé experimenty, okolo 4-5 experimentov sme robili. Anabela, ty si už povedala, že máš blízko k tomuto, čo potom to znamená, ktorú si školu strednú zapísala? No, do strednej som sa do gymnázia v Starej Pazove. A viem, že mám ešte dosť času, ale myslím si, že by bolo pekne, keby som na fakultu išla do Slovenska, na túto, kde sme teraz boli. Jana a Michaela, ktoré školy ste vy zapísali? Ja som zapísala ekonomickú školu, ale taktiež by som chcela ísť na Slovensku študovať. Ja som zapísala gymnáziu v Srímskych Karlovcach a budem pokračovať s nemeckým jazykom. Ivan skončil druhý ročník ekonomickej školy v Starej Pazove. Teraz už môžeš porovnať tú základnú a strednú školu. Aký je rozdiel? Je ťažko? A zvlášť nech porovnáme to, že sa teraz na strednej škole vyučuješ po srbsky. Ťažšie je samozrejme ako na základnej, ale som na ekonomickej škole, zaujíma ma to, takže mi to nie je problém. Prednášky v srbčine nie sú nejaký problém. Teraz, keď ste týždeň pobudli na Slovensku, bola to aj nejaká ešte dodatočná skúška vašej slovenčiny, ktorú ste si verím aj obohatili, tak teraz, keď sa pozriete na to, ako ste sa tam rozprávali, ako by ste ohodnotili vašu slovenčinu?
Mislim si, že sme všetci veľmi dobre rozprávali a že sme nemali žiaden problém so slovenčinou. Áno, museli sme rozprávať s písomnou slovenčinou, ale nám to nie je problém, keďže rozprávame aj v škole, aj všade okolo nás rozprávame slovensky, takže nám nie je to veľký problém. Nebol nám žiadny problém, aj bolo to aj ako nejaká pomoc, že nám teraz ešte lepšie ovládame tú slovenčinu, ako čo sme prekladali. Dorozumeli sme sa bez problému aj s Rumunmi, aj s Ukrajincami. A myslím, že nám to osožilo, že vieme slovenčinu aj potom, že sa môžeme rozprávať s viacerými ľuďmi. Keď si tam prišli, vlastne bola aj taká malá anekdota však, lebo vôbec neboli si vedomi toho, že vy tak dobre ovládate slovenčinu, však? Áno, prvý deň prednášky sa začínali všetky s tým, že vy mňa rozumiete a všetci profesori s nami dosť pomaly rozprávali, ale potom asi už druhý, tretí deň oni si medzi sebou rozhlasili, že my tu slovenčinu ovládame bezproblémovo, takže najnormálnejšie sa s nami rozprávať. A okrem tých prednášok mali ste možno času aj pozrieť si okolie, prírodu, možno nejaké znamenitosti? Boli sme v Pezinku na námestí a mali sme ešte aj tie ako slobodné aktivity. Navštívili sme Space World a boli sme aj v Tesku aj v nejakom novom nákupnom centre. Jano, boli tam aj žiaci z iných krajín, teda Slováci z iných krajín. Koľko ste mali možnosť s nimi sa zoznámiť, rozprávať, ako je im tam, koľko si oni pestujú slovenčinu? Áno, zoznámili sme sa s Ukrajincami a Rumunmi. Ja som najprv myslela, že oni nevedia dobre rozprávať slovenčinu, ale napríklad Rumuni rozprávajú rovnako ako my a všetko sme sa pekne rozumeli. Anabela, okrem teda tých prednášok, čo na teba tak zapôsobilo? No tie exkurzie po tých prednáškov, po každej prednáške sme mali niečo spoločné s tou prednáškou, s tým predmetom v prírode. Takže sme boli aj v botanickej záhrade, to sa mi veľmi páčilo, lebo je veľmi veľká a všetko je zelené, pekne vypestované. A boli sme aj v tom Pezinku, to je mestečko malé popri Bratislave tam. A boli sme tak na Dunaji tam a páčilo sa mi. Ty si vlastne, Ivan, z jedného zájazdu s folklórnym súborom klasy razom sa dostal na túto letnú školu. Však bolo namáhavo? Nie. Folklórny zájazd bol zaujímavý. Tu sme pokračovali, mali sme viac času na spanie, ale tu sme mali dosť poplnený program. S vami bola, ešte spomenieme, aj učiteľka Lídia Gedeľovská, však? Áno, zo základnej školy, ona bola za nás tam zodpovedná a starala sa o nás. Teda táto odmena, ktorá sa vám dostala za tie vaše úspechy a za vaše úsilie, bola osožná. Veľa toho ste videli, veľa toho ste sa aj naučili. Čo by ste možno odkázali budúcim žiakom, terajším žiakom? Oplatí sa usilovať, učiť sa? Ja myslím, že sa dosť oplatí a teraz budem žiarlivá na toho, kto pôjde opäť tam, pretože by som tam chcela ísť opäť každý rok, ak by som mohla. A radila by som im, aby sa učili, lebo naozaj dostanú peknú odmenu. A ja myslím, že sa oplatí, pretože už som bola 5-krát na Slovensku a vždy tu bola nejaká odmena. Aj najviac sa mi páčili takéto zájazdy, kde sa naozaj môžeme niečo naučiť. No, popri takej odmene, napríklad ako na Slovensku, oni dostávajú najväčšiu odmenu a to sa ich vedomosť. Takže oplatí sa učiť. Odporučil by som žiakom, aby sa učili, pretože takéto letné školy sú vždy zaujímavé s tým, že my sme vždy v kamarátení pokračovali po izbách vždy do dosť neskorých hodín. A bolo nám pekne. Existuje len jedno dobro a je to vedomosť. Existuje len jedno zlo a je to nevedomosť. Povedal Sokrates, a naši mladí, budúci vedci to už pochopili. Zostávame na Slovensku aj naďalej. V piatok ožila hudbou, spevom a tancom Detva. Folklórne slávnosti pod Poľanou, najväčší folklórny festival pre súbory zo Slovenska, ale aj Slovákov žijúcich v zahraničí. Dnes sa 50. ročník folklórnych slávností pod Poľanou končí, keď sa predstavia aj dolnozemské súbory v rámci krajanskej nedele.
Pred týždňom krásnym slovom a literatúrou, tak slovenskou, ako je srbskou, ožila Bratislava, keď spolok slovenských spisovateľov zorganizoval podujatie Literárne mosty Slovensko-Srbsko. Po dlhšej prestávke pred dvomi rokmi sa obnovila spolupráca medzi Združením spisovateľov Srbska a Spolkom spisovateľov zo Slovenska. Môžeme povedať, že po dlhom čase prišlo k obnoveniu spolupráce medzi Združením spisovateľov Srbska v Belehrade a Spolkom slovenských spisovateľov v Bratislave. A k tomu činu, presnejšie k podpísaniu, k dohode o spolupráci prišlo 25. októbra 2013 roku v rámci Medzinárodného knižného veľtrhu v Belehrade, na ktorom boli prítomní aj vydavatelia zo Slovenska a predseda Spolku slovenských spisovateľov pán Miroslav Bielik. Vopred sa pripravila tá dohoda a v povestnej francúzskej 7 v Belehrade, teda na pôde Združenia spisovateľov Srbska, pán Radomír Andrič, predseda tohto združenia, a pán Miroslav Bielik podpísali dohodu o spolupráci. A toto je vlastne prvý taký väčší krok podania ruky priamo na tvári miesta v Bratislave. Poďme teda aj do Bratislavy a na toto podujatie. Čo všetko obsahovalo? Už piatok 3. júla predpoludním mali sme prijatie v primacionálnom paláci, teda u primátora mesta Bratislava. To bolo o 9. hodine a o ďalšiu hodinku sme sa presunuli do klubu spisovateľov, kde prebiehalo tzv. Kolegium literárne vzťahy medzi Srbskom a Slovenskom. Konkrétne bolo tu prednesených viacero príspevkov, diskusí a čo je veľmi zaujímavé a dôležité vyzdvihnúť, bol prítomný aj náš veľvyslanec v Bratislave, pán jeho excelencia Šani Dermaku, ktorý si nás potom popoludní zobral aj na veľvyslanectvo a bol spokojný s týmito nadviazanými kontaktmi a prehlbenou spoluprácou medzi dvomi spisovateľskými združeniami a spolkami. Čo ďalej nasledovalo? Boli to nejaké literárne stretnutia, večierky? No už v popoludnejších hodinách sme mali v letnej čitárni, takzvanú u Červeného hraka, to je tesne pod Michalskou bránou v samom strede mesta. A mali sme spoločný večierok. Najprv bola vlastne predstavená srbská literatúra, srbská próza, poézia, v rámci ktorej sa prihovorili, moderoval Miroslav Demák veľmi šarmantne, veľmi vtipne. Spolu sme trochu prekladali a vystúpili, predstavili svoju tvorbu Radomír Andrič, známy, dobrý, vynikajúci srbský básnik Dragan Jovanović Danilov, ako aj Jeremia Lazarević, všetci traja z Belehradu. O pokračovaní v rámci toho istého programu bola predstavená vojvodinská slovenská literatúra, tak poézia, tak ako próza. Hovoril najprv profesor doktor Michal Harpaň, ktorý predstavil začiatky, vývin našej dolnozemskej slovenskej literatúry. Tiež sa prihovoril riaditeľ Slovenského vydavateľského centra Vladimír Valencík. A potom svoju tvorbu predstavili naše dve poetky, najstaršia a jedna z najmladších, teda Viera Benková a Miroslava Dudková. Týmto sa toto podujatie aj zakončilo? Nie, zajtra deň sme mali voľnejší program a navštívili sme spoločne všetci Ivanku pri Dunaji, teda malá osada pri Bratislave a známa je potom, že tam sa v 1919 roku po prvej svetovej vojne zrútilo lietadlo, v ktorom bol generál Milan Rastislav Štefánik. A tiež tým, že je tam zámok Kašie. A práve v
tých dňoch prebiehali oslavy 160. výročie od stretnutia Michaila Obrenoviča, ktorý tam žil 3-4 roky a často sa stretával s Ľudovítom Štúrom. V tomto roku oslavujeme, pripomíname si aj 200. výročie od narodenia Ľudovíta Štúra a tieto oslavy zapadli pekne do jubilejných oslav narodenia Ľudovíta Štúra. Takže sme mali tam príležitosť vidieť aj našich srbských sochárov, ktorí sa zúčastnili toho sympózia, pracovného sympózia a včera prevšerom už mali aj výstavu tých soch, čo tam vypracovali. A ďalší krok, keď ide o tieto literárne mosty, bude aký? Niečo je aj uzavreté? Tak ako pán Radomír Andrič povedal, priatelia nemusia dávať všetko na papier, ale mali by si veriť a čím viac sa stretať a čím viac robiť najmä na prekladaní tak básnické, ako i prozaické tvorby. Najnovšie má výjsť kniha Dragana Jovanoviča Danilova v Bratislave, ktorá bude prezentovaná na tamojšom knižnom veľtrhu Bibliotéka. Už je určený aj dátum 7. novembra, výber z Danilovej poézie. Tiež prekladá sa zo slovenčiny do srbčiny až dve knihy známeho slovenského básnika Jaroslava Rezníka, predstaviteľa staršej generácie a trochu mladšej generácie, poézia Dany Podradskej, ktorá sa na jeseň zúčastní na známej smedereveskej pesničke Jeseni v Smedereve. Poďme teraz trochu do ovocných sadov. Tohtoročná úroda ovocia je dobrá, ale výrobcovia nie sú spokojní s cenou. V tomto roku majú však ovocinári ešte viac dôvodov byť nespokojní, lebo svoje plody nemajú komu predať. Výkupné stanice nie sú, spracovanie ovocia si vyžaduje dodatočné vkladania. Podľa ovocinárov sú dve riešenia. Formovanie ovocinárskych združení alebo klčenie ovocných sadov. Pájo Jasenovský, ovocinár zo Slankamenských vinohradov, zaoberá sa touto prácou viac ako 30 rokov. Pred 10 rokmi na 5-jutrovom pozemku zasadil ponad 10 odrodov broskyň od najvčasnejších do neskorých. Pestuje aj slivky a vinič. Všetko ovocie, ktoré dopestoval ešte pred niekoľkými rokmi, mohol a predával v okolí na zelených trhoch a kvantážoch. Dalo sa pritom aj pekne zarobiť, avšak táto sezóna nie je dobrá. Pravíte, že máte aj slivky, aj broskyne, vinič. Čo je aktuálne? Ideme rádom o všetko. Teraz, víte, prešli mi slivky, som mal tá čačanka rána, ona mi už prešla, veľmi pekná, hruba. Pa teraz mi prídu druhé, pa baraske už tajšli, jedno 3-4 sorty, to sme poberali, riešili sa, teraz jeste ešte 5-6 sortov. Bude ešte za mesiac, mesiac aj pol, možno bude. Potom bude hrozno, pa tie sľuke, jeste ešte poznejšie sľuke aj to. Vy ste to úmyselne tak s ovocím začali, aby ste každé 2 týždne niečo mali predávať však? Nie každé 2 týždne, to keď začne kraj maja, pa do kraja augusta, aj septembra, polovinom je septembra. Pán Jasenovský, povedzte mi, kde predávate ovocie? Pa pľace Slankemem, čo je Slankemem, Stará Pazova. Troška Nová Pazova, aj Golubinci, Batajnica, tam je hlavný pľac. Tam jedan pľac stajde ako Pazova, 2 pľac. Mislim, količina sa može, aj veća cena. Ale dobro, tam sam meni načal, a jesto velja vijac sveta. Tu sam načal, tu sam všetko zbili. Kupovna moć slaba, marketi všetci preplni, mada je to ni kvaliteta, ni slučajno. To je baraska poberana, kje bola zelena. Pa je položena do ladnjače, pa vyberaju huća kuhorka. Kje probuju moju barasku pri Dunaji, alibo tu barasku, to već je oberana, velika razlika. A povedzte mi, všetko čo vi pestujete, predaće na pljaci, nemaće spolupracu s voljakim? Na pljaci, aj lja piljare, njesko mi vezu tu 50-60 gajbu, aj naručeno zajtra, isto tako. Aj piljarom, aj hoće su aj na kvantaš, ali teraz aj kvantaš je zahraban. Mislila sam, či ne obhodujete s voljakou firmou? Nije.
Vjece čo tu sa desi, že oni veznu, pa ne vyplaće. Ja slanke meni keľko prestalo im davať, aj 2-3 roke, po 10-15 vagónov, jablko, aj ninto dinara. Takže ne vredze s njima robiť. A ni vjece, ja sam smanjio, ja sam povivrać iz 500 stromov baraskov, 3000 krčov vinice sam povibero. Ešte mi telko ostalo, ali budem vjeći. A prečo ste povyberali? Zato, že sam som. Nema što stači všetko, aj načim robiť, aj oberať. Ja plaćam 200 narov dajem, na hodinu. Pa čudak je 105 na niče priđe, to je veliki penjez. Načim na pljaci zarobiť, to pa dać. Znamená, vklady sú veľké. Pa da, pa da. Rasko veľký. Ktorá je chvíľková cena broskyň, marhuľa, povedzte mi? Pa vidíte, dobre hruške boli pekne, tá prvá junská lepotica, julsko zlato, to boli aj do 200 dinárov. E, to je dobre, všetko čo mám prvo má cenu. Naprimer, čačanka tá rána, isto mala cenu, 100-120 dinárov, aj 150 dinárov. A u čo ide ďalej, všetko menej menej. Sa dá zarobiť z ovocinárstva? Má. Da se robi tak stale, kaže, preručuje, pretačeš i šupljeg u prazno. E tak, imam troška svinja, pa troška kukuricu, slinjačik, pa jedno drugo pokriva. Ali že zarada velika. Teraz, voljak to da se spita, bato, da posadni vresko zaradi. Nije to valjda. Nije to šans. Dva auta registruje će, pa 1500 evra mnje dve tezga vindu. Aj plus pijačarina, ešte telko pijačarina. Povedzte mi, pred pár rokov bolo lepšie? Pa viče, pre 6-7 rokov bola tá cena baraska. Pre 6-7 rokov. Alebo 2001. Na kvantar som to nesol, 2001. Kardinál 100 dinárov. Na kapi čakali, len daj aj po ne. A teraz nemôžete ho predať. A čo zapričinilo? Nižšie ceny aj veľká ponuka? Veľká ponuda, aj národ má menej love, nie to peniaz, nie to dinár. Kvôli nízkym cenám začalo aj skľúčením broskyň a viniča. Zdá sa mu, že lepší zisk bude mať z pestovania marhuľ. V rodine Marice Mendianovej ovocinárstvo a vinohradníctvo je rodinnou tradíciou. Oni tiež sezónne plody predávajú na trhoch a to, čo zvýši, spracujú na kompóty, víno, pálené, rozdelia príbuzným a známym. Chceli by zväčšiť ovocný sad, ale na to nie sú podmienky. Marica, predávate tu na trhu broskyne, ktoré odrody máte, broskyň aj ktorá je cena? Máme viac tých vrstov, baraskov, bude aj pozdejšie všetko viac, málo sa predáva a ceny sú nejaké. Ceny nejaké. Nízke? Nízke ceny. To znamená, že sa neoplatí výroba alebo čo? Pa nevyplatí sa, ale veľa čo myslí sa robiť. A je to aj jablka, isto tak, baraske. Isto nemajú nejakú cenu, to je všetko málo. Keľko sa narobí, keľko sa uloží do nich, to je všetko málo. Zárobok nejaký? Pa nie to, všetko je draho, čo kupuješ, a keď predávaš, tak veľa čo nemáš nič skoro. Koľko máte povrch, myslím, na broskyne? Pa máme veľa čo aj mladých, to ešte nie rodiny, je pod rodom, a tieto je to jedno jutro, jedna žinka, ako poviem. Teľko, nemáme tak veľa teraz, povyberali sme. Čo znamená, že ste mali skôr, a prečo? Mali sme viac. A prečo ste povyberali? Pa boli už aj starie, menej rodili, ale aj baš sa nevyplatia. I teraz tieto mladie, keď počnú rodiť, tieto vyberieme potom, aby sme nemali veľa. Povedzte mi, kde predávať? Len v Starej Pazove alebo aj na iných? V Novom Sade, na tom kvantáži, viac tam sem chodieva a ja tu troška donesiem. Tu sa nemôže veľa predať, málo sa predá. Kto vám pomáha? Vy rodine robíte, alebo máte aj robotníkov? Pa v rodine najviac. Nemáme tak veľa, tak môžeme aj sami. Môže sa. Okrem broskyň máte aj iné ovocie? Máme jablka, aj troška máme hrušky za nás, aj moruľky, aj hrozno, aj troška tak. Aj to stačíte predať? Predá sa.
čuo, zviši preda se, može se predaći. Ima mi njiš prevelja, gdje bi smo imali. Što se tika jabuk, gdje jabuka predavaće? Oni možu dukšije stađi ako broskinje? Jabuka mame tam tu hladnjaču, pri slanke meničoje, za mame naše. A potom tam odnesime jabuka i to se predava na vijac, na veliko. To ani ne nosime na pljac. To se potom preda, dohadzaju Rusi, alibo tak se vi preda tam. Tak dobre je. Što se tika Vinjiču, ako mi je stave Vinjič? Pa je zatrazi dobro stave, njima me velja, ali je dobre. Vinske takije mame, hrozno za vino. Aj predavaće takto hrozno, aj vino robiće? Malo predavame hamburge, džinoke gdje peknji, alibo Italiju, to sam može predaći, a to za nas. Njima me velja vinjici, 600 kvadrata mamo. Obaja naši spolubesednici očekavaju lepšije dnji, formovanje ovocinarskih društijev, alebo hoci akijih združenji, ktore bi preberali ovocije, a predložili mu trmanljivosć. Cijelom im je zarobok, s ktoreho bi svoje podnikanje mogli rozširovać. Preca. Aksa, čo skoro situacija nezmenjivih prospeh, tak rodžini Jasenovská, Menđanová, ako aj väčšina iných ovocinárov, svoje ovocné sady zmenší. Letné horúčavy ovplyvňujú zdravie každého jedinca. Tropické páľavy nám dávajú všetkým poriadne zabrať. Lekári hovoria, že by dospelý človek mal počas horúčav denne vypiť aj 3 litre tekutín. A práve o tom, ako sa počas letných mesiacov správať, ako dbať o svojom zdraví, na tú tému nasledovného príspevka. Mnohí z nás nemajú nadostač financií, aby si v lete dovolili cestu k moru alebo do hôr. Niektoré výskumy svedčia, že každý druhý občan Vojvodiny tohto leta zostane doma. Vyhľadali sme rodinu, ktorá patrí medzi tie šťastnejšie, ktoré majú možnosť každoročne vyraziť k moru, do hôr alebo niekde do zahraničia. Opýtali sme sa ich, či dbajú na to, ktoré lieky si berú na cestu. Čo všetko urobíte, čo je vo vašej moci, aby tá cesta, aby to, tá dovolenka prešla v najlepšom poriadku? No, zbalíme si veci, ktoré sú nám potrebné, všetko, háby, odev. A medzi nimi aj lieky. Aj ktoré tak. Lieky? Lieky berieme často, beriem probiotik, to tak potom sa pije 2 dni, 3 prvo. Potom berieme lieky od cestovania, aby múka nebola deťom. Lieky od hnačky, od dávenia, brufen, panadol, nejaké krémy od alergií, sudokrém, sinopen, defrinol, čo by môj manžel povedal, či tam u apatieku berieme zo sebo. Kde najradšej chodívaš na výlet? Na more aj do Chorvátska. Čo sa ti tu najviac páči? Na mori sa mi páči kúpania, skákania, aj slnčania. Sa ti možno stalo, že si na výlete ochorela? Sa. Keď sme išli v brehách, ma bolilo brucho, aj mama mi dala piruľu a mi bolo dobre. Kde najradšej chodívaš na výlet? Najradšej chodívam na more, do Chorvátska, na Slovensko. Prečo práve sem? A páči sa mi, pretože sa môže kúpať, slunčať, pekne sa môžeme previesť. Sa ti možno stalo niekedy, že si ochorela na výlete? Keď sme prišli na more, no tak jeden deň ma bolelo brucho a hlava. Ale mama mi dala piruľu a mi potom prestalo. Ako často chodíte na dovolenku? Tak na dovolenku, ja že som nezamestnaná, tak chodívam ako na návštevu do Chorvátska. Asi dvakrát ročne k rodine môjho manžela. A kým deti boli menšie, tak sme chodievali aj k moru častejšie. Teraz už je to tak, každý je asi 4 roky. Beriete aj lieky na cestu? Neberieme, tak zatiaľ sme zdraví, ale ja si beriem od tlaku, krvného tlaku. To aj ak ideme skôr do Chorvátska napríklad, tak mám tú jarnú alergiu, tak od alergii iba. Druhé nič. Odborníci radia záväzne so sebou zobrať antibiotiky, probiotiky, ale aj závoje a iné pomôcky. Lieky pre bolesť a horúčku, znamená analgetika, antipiretika,
Tu je predovšetkým brufen, panadol, feralgan, paracetamol, znamená tú skupinu liekov. A ak je v otázky menšie dieťa, tak si záväzne zoberte aj feralgan čepíky. Tiež, čo je dosť časté pri dovolenkách, znamená sú hnačky. Možno by nebolo zle, zvlášť ak sú znovu v otázky deti, začať už pred cestou brať probiotika a behom celej dovolenky brať tieto probiotika, lebo predsa sú to zmeny, zvlášť pre dieťa, znamená inakšie prostredie. A ak nás tam už prekvapí nejaká hnačka alebo zvracanie, tak záväzne brať aj nejaké rehydratanty, znamená, ktoré nám vynahradia stratenú tekutinu a elektrolity. Odporúčam zobrať také lieky, ktoré bežne mávame v domácej lekárničke. No a keďže sa tu rozprávame o dovolenky, väčšinou to znamená cesta k moru. Akože tu pri mori najčastejšie sa stáva, že sa deti opália od slnka, tak potrebujeme nejaké krémy na opáleniny. Ďalej môže sa stať problémy s ušmi. Deti často skáču do vody a bývajú tu problémy s ušmi, tak si zoberieme kvapky do uší, kvapky do nosa. Ďalej môže byť horúčka od slnka. Zoberieme si, znamená, nejaké analgetika, ktoré sú zároveň aj od bolesti, aj od horúčky. Keďže meníme prostredia a troška aj stravovanie, zoberieme si niečo na hnačku. A to by asi bolo to. No, ešte nejaké náplasti, kúsok gázičky sterilnej a jód, aby sme si vedeli ošetriť menšie rany a pre také príčiny nemyseli hľadať lekára. Okrem tabletiek a mastí do domácej lekárničky by mohol pribudnúť teplomer, medicínsky alkohol, flaster, pinceta. Na cestu si zoberte iba lieky, ktoré ste predtým používali. V prípade akýchkoľvek väčších komplikácií záväzne navštívte lekára. V pokračovaní vysielania ešte trochu o letných horúčavách, čiže ako tropické dni počas minulého týždňa trávili naši staropazovčania. Tánu som sa zatvorila, lieke popila a nesmela som ani von vinť. Ráno porobím, čo mám, a potom do 5-6 hodín ani v oka vinť. Len televízor hľadíme, aj len da jestobar každý deň stará pazovať, že by nám ukezovali všetko, čo jesto, čo sa stáva pazove. Myslíte po slovensky, keď by bolo každý deň? No. Po slovensky, lebo nás to zaujíma. A povedzte mi, ako ste vy, keď boli tieto horúčavy, trávili dni? Pa isto tak. Tunu som sa održiavala, lebo som sa veľmi bála, už som v rokách, že by som bola čo neochorela. A potom som len tak vnútri bola. Ovocie, vitamíny, voda. Aj tak, voda, najviac voda. To najviac prijalo. Aj chlano, tam nuka, že by bolo omračeno, aj tak som prevádzala len tú nuka. Ja som srdcový bolestník, takže veľmi, veľmi, veľmi ťažko. Tú nuka, izolácia je domu, nemám klímu, takže ešte voľa ako sa dá vydržať. Ale dodržiavate sa rady lekárov? Rady lekárov, všetko, to bez toho sa nemôžu. Mesiace piť lieky a tie veci, to nie to čo. A chcete leto, keď sú také horúčavy, či keď je menej teplo? Keď je normálne, lebo človek musí pracovať. Horúčavy, ako vám bolo? Či ste boli vnútri, alebo ste robili aj v záhrade? A jak myslíme, aj tam vozme. Žúrime čo drovšie porobiť a potom sme tam. No. Potom varíme aj tak. Prosím. Keď boli horúčavi, ako ste trávili dni? Aj ja tak. Aj čo viac, vode pijeme, utekali, aj tak. Tanúka aj, utekali a vodu pili a jeho. Najlepšie len vodu piť. No. Doma pekujeme aj trocha na Dunaji, aj to je to. Teda mladší chodili aj na kúpanie? Áno. Dunaj alebo aj tieto bazény? Bazény slabšie, Dunaj, jazera aj tak. Kde je Dunaj? Kde je najlepšie možno kúpať sa? Pa, Banovce recimo.
Na slavnosť posviacky kostola novej a starej farskej budovy, ktorá bola koncom júna, ešte stále si pamätajú početní staropazovčania. Táto významná udalosť prebiehala v rámci zaznamenávania 245. výročia príchodu Slovákov do Starej Pazovy. Toto výročie sa bude zaznamenávať počas celého roka a aj v dnešnom hrade pre pevnosť, ale venujeme sa cirkevnej oslave. Oslavuj cirkev Pána, spievajme kresťania. Nech z nášho srdca znova znie pieseň velebná. Za krásu jeho diela spievaj mu celá zem. Oslavuj Stvoriteľa, veleb ho každý deň. Táto známa nábožná pesnička odznela aj v tú júnovú nedeľu, keď bola slávnosť posviacky zrekonštruovaného kostola, starej a novovybudovanej fary a v rámci zaznamenávania prvých bohoslúžieb, ktoré boli pod otvoreným nebom. Pod otvoreným nebom sa konali služby Božie aj v tomto roku, keď sa prihovorili vzácni hostia. Keď som sa zamýšľal nad tým, čo by som mal pri tejto príležitosti povedať, aby som len nehovoril, neviem prečo ma napadlo, a vy mi to odpustíte, že v rámci náboženského ekumenizmu použijem prirovnanie z katolíckej cirkvi vždy z vystúpení pápeža z baziliky svätého Petra na Vianoce, na Veľkú noc, so svojím vystúpením Orbi et Urbi. Ako človek som sa vždy zamýšľal nad tým, prečo je to práve Orbi et Urbi. Prečo je to príhovor svetu a mestu, alebo obci. A nejako mi to ináč nevychádza len to, že všetci sa nachádzame, každý ľudský jedinec. Bez ohľadu na to, či je veriaci, či je takej alebo onakej viery, či je neveriaci, sa nachádzame vo svete, sme s ním prepojení a zároveň sa nachádzame v prostredí, v ktorom žijeme. A to prostredie okolo nás, ten svet, či si uvedomujeme alebo neuvedomujeme, ten vplýva na naše vedomie, na náš život, na naše postoje, na naše konanie. A preto je potrebné toto okolie sledovať. Vy viete, že v súčasnosti žijeme vo veľmi burlivom prostredí v rámci medzinárodného spoločenstva, kde dochádza k nekresťanským aktivitám a aktom, ktoré nie len nekresťanské, ale ani nie v súlade s akoukoľvek vierou, zabíjanie, teroristické útoky. A ani nevieme, kedy sa to dostane k našim dverám. Preto musíme byť spoločensky aktívni a snažiť sa o to, aby sme ten svet cez svoje vnútro, cez seba samého, cez prostredie, v ktorom pôsobíme, od rodiny, pracovného prostredia, obce, kraja, regiónu, štátu, kontinentu, aby sme pôsobili tak, aby k takýmto aktivitám nedochádzalo. Preto si myslím, že v rámci toho orby je tu aj vzťah k prostrediu, v ktorom Srbská republika žije a pôsobí. A preto je dobré, že prechádza obdobím určitej transformácie, v ktorom sa dostávajú do popredia také hodnoty, ktoré vedú k zveľaďovaniu spoločnosti. Orby je tiež vzťah k domovine, k predkom Slovenskej republike.
Vy viete veľmi dobre, a je tu aj pán predseda Úradu pre Slovákov žijúcich v zahraničí, že Slovenská republika v rámci svojich možností, v rámci svojich potenciálu, ale v každom prípade veľkoryso a s veľkou ochotou a vôľou udržiava kontakty so slovenskými komunitami v zahraničí. V rámci materiálnych možností, a bolo to tu spomenuté, aj poskytuje prostriedky na zvelaďovanie určitých objektov. To je tiež orby. V rámci tohoto, v rámci kontaktov medzi krajinou, medzi predkami, krajiny vašich predkov a medzi súčasníkmi. Ja ako veľvyslanec Slovenskej republiky a nepochybne aj moji predchodcovia robili všetko preto, aby tie kontakty boli udržiavané. A boli udržiavané nielen na úrovni takej vysokej, medzištátnej, ale aj na úrovni lokálnej. Preto som veľmi rád, ako som počul, že dnes tu máte hosti z Puchova, z Miloslavova, ktorí predstavujú nejakú taký most medzi Starou Pazovou a Slovenskou republikou, respektíve jej prostrediami. Nechcem zneužívať toto zhromaždenie kresťanské na propagáciu futbalu, ale nemôžem nespomenúť, že minulý týždeň sa tiež uskutočnila jedna z takýchto aktivít tu v Starej Pazovej, keď Lokomotíva Košice, veteráni tu zohrali futbalový zápas a posedeli si spolu s priateľmi Slovákmi túto Starej Pazove, a môžem vám povedať, že ich odkaz bol veľmi pozitívny a očakávajú samozrejme, že tie kontakty budú pokračovať. Chcel by som spomenúť, že nemalú zásluhu na to má, to nebolo dohovorené, pán Michal Baláš, podpredseda Matice Slovenskej, ale aj obština Stará Pazova na čele s gradonáčelníkom Ďorďom Radinovičom. Čiže to sú tie veci orby. Urby je vlastne mestu a to vychádza všetko z nás samých. Je to zásada, keď by sme si všetci mali položiť otázku, že nestaraj sa, ako povedal jeden klasik a nemenovaný americký prezident, čo môže urobiť pre teba štát, ale čo ty môžeš urobiť pre štát. Slovenská komunita teda má tu svoju históriu a ja verím, že má pred sebou ešte svetlejšiu budúcnosť, akú mala minulosť. Aj napriek tomu, že to boli búrlivé roky od príchodu s všelijakými peripetiami a zmenami, ktoré sa dotýkali priamo obyvateľstva, života obyvateľov a priamo Slovákov. Ale ja verím, a som o tom hlboko presvedčený, že potenciál tohoto národa, tejto národnosti v rámci Srbskej republiky je taký, že sa dokáže spojiť na plnenie toho cieľa, aby tá slovenskosť, slovenská identita, slovenská kultúra, slovenské písmo, jazyk, literatúra, aby v tomto prostredí nezahynuli. Máme tu aj pekných mladých v kroji, ktorí sú naša budúcnosť. To si myslím, že je potrebné zveľaďovať a naďalej na tom stavať a rozvíjať. Všetko bolo povedané. Teraz stojíme pred tým, aby sme to naplnili. Chrám sme už naplnili, jeden, cirkevný. A ja by som len si želal, aby sme tie chrámy, ktorých je množstvo, či už je to srdce, duša, dom, byt, izba, kútik, ale je tu jeden veľký chrám, ktorý je vašou budúcnosťou aj našou budúcnosťou, a to je škola. Veľmi by som si želal, aby tento chrám, škola vaša, slovenská škola, pán riaditeľ, na vás myslím, bola čo najplnšia. Pretože vtedy, keď prišli vaši, určite nemuseli nikomu vysvetľovať, že je dobré a dôležité, aby deti chodili do školy, aby sa učili slovenský jazyk.
slovenský jazyk ešte nikomu neuškodil. Viete? A to, čo tu bolo povedané o spolužití, slovenský jazyk je také slovanské esperanto. Nebojte sa učiť, dávať svoje deti učiť po slovensky. Slovenčina patrí k úspešným jazykom, k úspešnému štátu a ja si veľmi želám, aby sme raz, keď bude nejaká príležitosť, pán riaditeľ, v škole, našli školu takú plnú, ako sme v tento deň našli plný chrám. Želám vám všetko dobré, plné chrámy. Z dnešných, ale naozaj takých teplých a úprimných služieb Božích, ktoré sme pred chvíľou spolu absolvovali, mne zostali a proste jedna veta, jedna myšlienka, ktorú by bolo dobre ešte raz ju zopakovať, pretože si myslím, že je v tom naša budúcnosť. Sú to slová, ktoré sa hovoria o jednote a sú to slová, ktoré sa hovoria o ľuďoch. Áno, ľudia so svojím charakterom, so svojimi vlastnosťami, obyčajmi, so svojou minulosťou, dneškom, ale aj budúcnosťou. Sme to vlastne my. Musíme byť dôslední a veriť v to, čo sme. Teda naša národnostná bytosť musí byť prioritou. Verím, že na to nebudeme zabúdať ani dnes, keď sú časy ťažké. Aj naši predkovia týchto 245 rokov istotne nemali ustlané na ružovom vždy a stále, ale vedeli všetky prekážky prekonať a preto verím, že sa aj my vyporiadame s tým, že mladí ľudia odchádzajú, s tým, že majú právo na lepší život, na jednoducho svoje šťastie, na svoju kariéru, na svoje útulé, úspešné rodiny. Budeme môcť, ako povedal pán Furdík, hovoriť o tom, že áno, škola je plná detí. Veľa vecí závisí od nás samých. My sami môžeme mnoho toho urobiť vopred, niekedy je už neskoro. A verím, že jedného dňa, keď budú títo mladšie generácie oslavovať a zaznamenávať niektoré z jubileí, povedia áno, musíme byť kritickí, musíme byť reálni a musíme byť dôslední a dôverní sami sebe. Teda všetko dobré vám želám. Aj vtedy, keď vám je najťažšie, spamätajte sa, že aj našim predkom nebolo vždy ľahko a predsa sme tu nás zostali a zachovali si to, čím sa líšime od všetkých iných. Vaši predkovia, bohabojní ľudia, skoro 2,5 storočia prosili Hospodina o požehnanie v boji proti každodenným útrapám, proti chorobám, vojnám, ale aj za tie veci duchovné, ale aj za tie veci národné. A že ich Hospodin vyslyšal, svedčíte vlastne vy, dnešné generácie staropazovčanov, ktorí pevní vo svojej viere sa hrdo aj dnes hlásite k slovenskému rodu. Preto ja jednak ten majestátny kostol, ako aj Hurbanovskú faru, a verím, že sa k tomu priradí aj táto nová fara, vidím ako bašty našej duchovnosti a našej slovenskosti. A verím, že s Božou pomocou tým zostanú aj v budúcnosti. Stará farská budova v Starej Pazove má historickú hodnotu. Renováciou sa chce zachovať pôvodný jej vzhľad. Na ňu si určite pamätajú početné generácie Slovákov, aj tí, ktorí sú dnes v zahraničí. Stará Pazova je veľmi, ma prekvapilo teraz, ako som tu. Sme asi viac ako 5 týždňov, ale môžem povedať, že idete veľmi rýchle dopredu. Veľmi sa nám páči, aj už je veľmi pekná Stará Pazova. A samotný dnešný deň, aký bol? To bolo také dotačný, že to veľa rokov už sme tutoká neboli, ale v takom veľkom počte to bolo prekrásne. Plánujete sa vy možno aj vrátiť?
Nie. Máme deti veľké, aj máme vnúkov štyroch, takže to ťažšie. To je nemožne viacej. To je nemohúce vyzerá po všetkom. Keď vravím, oni rád, kde pôjdeme s malýma deťma, to, vieš, keď máš 4 deti maličké a to je veľmi dlhá cesta, na čím ísť do 30 hodín aj s presadovaním, aj tam, aj tam. Takže to troška nie je ľahko. Ale nie, nemyslíme sa vrátiť, neodvojíme sa od našich detí. Naučili sme sa. 46 rokov sme už tam, tak je to veľa, veľa. Viacej ste tam, ako čo ste v Starej Pazove. Aké sú spomienky na tú našu Starú Pazovu? Familia nás ťaha, rodina, susedovci, priatelia. Je to pekne, keď sa tak zídeme a za nima. Ma poznáš, nepoznám, poznám a tak. Ale je to radosť v srdci. V Starej Paze, napríklad, tam nemáme svojich priateľov, takých máme veľmi veľa priateľov, aj v kostovných, aj spolkových, ale nemáme školských. Aj tak od mladých dňov, mladých rokov, dievčatá volia, kedy aké boli tance, aj keď si pomyslím, aj v Brehách, Vinohradách, to sa všetko už zatratilo tam, ale tuto je veľmi pekne, môžem to povedať. Krásne tance, večer sme boli na Vidovnám, to bolo prekrásne, vidieť takú voľa, čo mládež zo všetkých krajov aj tančili, a ja varím, Katky, tu sme my boli s našimi tanečníci z Austrálii pre 18 rokov, varí to bolo, tak. Takže to bolo prekrásne i vidieť aj na tej sieni, aj všetko, ten pohľad do sále, aj celá Pazova je už veľmi pekná. Veľa významných národovcov pôsobilo na Dolnej zemi, a zvlášť tu, u nás, v Starej Pazove. Tu Hurbanovci zanechali hlbokú a trvalú stopu, ktorú treba zachovávať aj pre budúce generácie. A o to sa stará archivárka Katarína Verešová, ktorá pracuje na Ústrednom archíve Slovenskej evanjelickej AV cirkvi. Boli sme s vami doteraz v každú nedeľu o 13. už 202 krát. Budeme s vami teda aj o týždeň. Nezabúdajte však aj na naše reprízne vysielania v pondelok, tiež v stredu, ale aj vo štvrtok. Ak sa chystáte na dovolenku, tak užite si tie dni už tam, kde cestujete, ako len najlepšie viete. A naše vysielanie môžete pozrieť aj na našom YouTube kanáli. Majte sa pekne ešte raz a dovidenia o týždeň.